Čaute ľudia, ja vás vítam na ďalšie videa a tentokrát som tu spoločne s Kubom. Čaute. A budeme natáčať challenge číslo 3 a bude to otázkový challenge. A bude to taký trošku iný otázkový challenge a to, že ten, kto odpovie zle, bude musieť robiť to, čo povie ten, ktorý to vymyslel. Ale nebude to nič extra neslušné, bude to proste niečo normálne. A čudujte sa, že mám taký divný hlas, ale to nie je môj hlas, ale tak to je. A ešte som chcel povedať, že bude taký otázkový challenge, kde diváci, že vy musíte napísať, čo ale robí. nie, to bude zle, lebo potom nebudú písať, Please, budete písať, please. OK, môžeme ísť na to. Takže kto dáva prvú otázku? Ty daj. Dobre. Ešte som si tu pár ich pripravil. Takže... Hej, čo šuku máš? Ktorú si vybereme? No, keľu. Nejakú ťažkú. Ale nie, prečo zase ťažkú? Potom je jasné, že musím robiť veci, keď on mi dáva také ťažké. Už to nájdi, prosím ťa. Počkaj. Že on nevie čítať. Počkaj, ešte hľadám. Aha. Ako ďaleko sú od rozčínenia? A to mám stále vedieť. A ja som čo, geograf? Oni sú vedľa nás. Fakt? Ale akože my sme Európa a oni sú Čína a oni sú vedľa nás. Ale akože nevedľa Slovenska, vedľa. Ale nie, povedz, že medzi ktorými akože vieš, že... Týmito štátmi? Hej. Tak medzi Ukrajinou a Ruskom. Nie, medzi Ukrajinou a Bieloruskom. Kúkneme sa. Ja som povedala, že medzi Ukrajinou a Bieloruskom je Čína. Ja neviem, ja nie som geograf. Kto by písal? Nenadávaj tým Magor. Kubo už... Ale ja som povedal pizdy. Filip Cirpus, cus. Dobre. Kameroman, dobre, tak tebe chodí. Mám to strihnúť, lebo už natáčame 2 minúty. Radšej, strich. Sme tu naspäť. Ale uhádal správne. Teraz idem ja. Takže, musíme niečo vymyslieť, lebo ja nemám nič pripravené, ako inak. Ja si sa ťa pripravím ďalšiu otázku. Dobre. Z čoho je auto? Z čoho je zvyčajne auto vyrobené? Ako myslíš? Akože auto, nie kolesa. Motor? Nie motor. Normálne iba to auto. Ja aj z plastu. Ale nie zo železa. Dobre, takže niečo ti musím vymyslieť. Z hliníka sú zvyčajne vyrobené auta. Ale niektoré sú aj z toho. A ja som bola zvyčajne, takže... Ja aj zvyčajne! Postav sa Baťa video na kameru, on tam na Messengeri čo kliká a nenatáča. Takže... A toto je aké video? Ty nie si vôbec na kamere. Jo, pardon, máš. To 10-minútové video tu dáme, nie? Takže musím ti niečo vymyslieť. Vymyslím ti také, že urob 5 klikov. Urob 5 klikov. Urob 5 klikov. 1, 2, to je aké kliky? 5. Nepovedal si, že aké kliky. To boli kliky. Urob ešte raz také 10, lebo toto bolo čo? To urobili iba op. No dobre, uznám ti to, lebo to je telesná výchova je 5 číslo. Takže dáme na kamerku, no a už aj tú otázku. Akej farby má... Fakt to chceš? Choď už hore na tú kameru, ty... Dobre, malý Feruš, vlasy. Čo? Čo to je? Zabij ma. Tak nede. Ale už si nemá šancu. Dobre. Takže? A aké sú? No. Ale ja neviem. Ako to mám vedieť? Tak ja žlté som povedal. Nede. To pí. Tvorá. No dávaj dačo. Čo mám robiť? Premyslíme si to po krátkom strihu. Sme tu naspäť. A toto bude super stres. No, čo je? Čo je? Vidíš tam tu židlom? O, ty si gej.
Choď tam, papuču, a preňu, choď. Neprijímam. Tak potom Niečo iné. ti diváci napíšu. Nenapíšete mi. Dáš si žolíka, alebo... Nie, ja som zabudol povedať, že žolík je, že diváci majú napísať. Nie, To. nič. Ale ty mi dávaš také debility. Ja neviem, čo som mal vymyslieť. Tak vymyslí niečo iné. A postri, už sme tu. Sme tu naspäť a Kubo plní niečo, čo ja mám mu povedať. Lebo on mi klamal s tým, že ten Feruško má... Nerob. Že on má žlté vlasy, on má fakt žlté vlasy, takže za to, že klameš, ti musím dať niečo ťažké. Ešte som ti nič nedal. Tak potom. Už ma napadlo, čo dám. Sme tu naspäť a už ma napadlo, čo dám Jakubovi. Šmykni sa po šminkálke kolenami. Dole. Ideš to dať? Toto si pozriem. Nie. A čo? Nie tak. Dobre, tak toto nebude vedieť. Nikdy. Takže nie? Nie. Dobre. Tak striž. Kameru, ty černo. Ja som na kamere. Lepšie to vidno. Dobre, takže teraz dáva Kubo otázku. Mňa skoro nevidno. No, nevadí. No, Rýchlo, aby som to nemusel zase strihať. koľko má rokov Nie si na kamere. Tajanka? Do pi... A to mám skade vedieť. Do pitvora. Tak to podľa mňa má 19. Nie. Nezdržuj to, povedal som 19. No, Nie. koľko má? Mala. Do pitvorinca. A teraz má koľko? 20? Áno. Ó, kurňa. Ale druhú šancu si nemal. Číslo, jedno číslo. No tak čo mi urobíš? Čo mi dáš? Daj 5 klikov a 5 drepov. Jasné, easy. Ty zatiaľ daj kameru na mňa, aby všetci videli, že to spravím. Chlapci, a teraz vám ukážem, jak sa robia kliky. Nie jak Jakub, taký to robí Jakub, že... Takto sa robia kliky. Nek robí, aha. 1, 2, 3, 4. Daj prečnú kameru. 5 a 5 repov, ľahké. 1, 5. No, tak. Hotovo, Starky. Teraz dávam nejakú otázku. Dobre. Oh, shit, motherfucker. Aké sú moje 3 najobľúbenejšie farby? Modrá, Ďalej. zelená, Zlé. Topy. Modrá, oranžová a čierna. Hej, ale počkaj, ty si vedal 3, takže ešte jeden pokus som mal. Nemal. Nemal. Dobre, takže čo urobíme? Kubo, urob salto dopredu. Prosím, pripravíte mi vedro na grcanie? Dobre, negambli, lebo ti dávam otázku. Počkaj, idem zavolať mame, nech mi pripraví hrob. Aj vy mi pripravte. Ale dobre, no takže... Ahoj, mama. Vlastne maminka. Ahoj. Že pripraví hrob. Lebo idem urobiť salto dopredu kvôli divákom. Aha. Dobre, čau. Dobre, takže... Dobre, dám ti niečo iné. Napíš všetkým tvojim kamošom na Messengeri, že sú retardi. Ty to ani nemusíš urobiť. Také čo? No, ty si taký genco. Dobre, to čo ti dám? Oh, shit! Za 10 sekúnd? Dobre, nič. Za 10 sekúnd
vylez hore, tam na to. Tam. Ja tam nikdy. Ale nie na strechu, tam. Tam, kde je to WC, tá blbosť. Tak ideš na to? A kde WC? Ježiši, ja to strihnem. Poď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Koniec! Ale ja som tu. Ale to si musel celý vyliesť. A však ja som tu, ja ležím. A to si musel aj s nohou vyliesť, takže si stredal. Ale ja tu mám nohu, aha. Aj tak si musel vyliesť túto WC, takže to je úplne... A čaute, ja by som to tu už aj ukončil, však Jakub. A zdraví vás kanál Jule YouTuber! Takže, čaute.